with new products and old products. Máme neuveriteľné množstvo tam takých, čo tam prišli prezentovať. The cream I tried, and I think it's a pretty good for maybe some elbow shoulder soreness, not injuries. Skúšal som tento krém a funguje to fantasticky na také veci, ako je lakeť alebo rameno, ale svalovica. Nie zranenie, svalovica. I know you're in a situation where you don't get a lot of medical directly until it's too late, so this might be a help you. Hej, nemali by sa spoliehať na tie lieky príliš moc, pretože potom bude neskôr. Toto ale by vám mohlo svojím spôsobom pomôcť. This game that I saw that I were in, this type of hitting game. Toto je vec, ktorú som videl a ja osobne vôbec. I've got an old one of this about 8 years old. They used to crack and fall apart. I saved it, hoping somebody else will come up with this type of invention that will hold up and be strong. Mal som také bola, kedy ja pred nejakými 30 ale proste mal som doma, som tam odpadol, ako som vedel, s tým príde. They have some few college for a full year and some minor league teams, independent minor teams. Skúšali to jednu sezónu, celú sezónu v niektorých univerzitných tímoch, takisto v niektorých minor leagueových profesionálnych tímoch. They've held up over 4,000 to 6,000 swings. Spravili počas tréningov 4 až 6 tisíc švihov. And it's just simply you have to get the barrel of the ball. That's what you want to do. Jednoduché na tom je to, že musíte dostať ten palec do lopty. A vás to nutí, no nie ste schopní ináč odpaliť, keď nedáte tú správnu časť pálky na tú loptičku. Maybe the only improvement you can make, if there's some way to make this flat on one side and still hold up, then you'd have the best of both worlds of getting the hands on line and barrel of the ball. I will listen because they probably most of them didn't listen about flat bet yet. Druhá taká vec, ktorá je úžasná na pálenie, je plochá pálka. To znamená, že sa spraví plochá strana na prednej strane, plochá strana treba na zadnej strane a tá núti hráčov naozaj neprekvapať tie zápestia, robiť ten švih z krátkeho na dlhý. Ako náhle to preklopíte, tá plocha sa naklopí a neodpalíte nič iné, len loptu do zeme. Naopak, ak niekto ide do tou pálkou, tá si neodpálí nič iné ako teda bar zlú. Tým pádom nemusíte pálkorovi vysvetľovať, že preklopil zápestia, on to automaticky sám zistí. Možno ideálne bolo spojiť tieto dva veci dokopy a urobiť tú pálku takto a zároveň ešte aj plochu. Tým pádom by ste jednoducho zvládli obidve tie veci, čo to pálenia. This is made 3 ounces lighter than Je to minus trojka. They make a little league bat in the same style. A robia takým istým štýlom aj pálky pre žiacké. You can try it tomorrow in the gym in between sessions if you want to hit off. Ak máte chuť, budete to môcť zajtra vyskúšať, keď budeme v telocvični cez prestávky alebo počas tých drillov, keď budeme pánu dostať. But you can use regular baseballs and regular batting practice. Ale môžete používať takisto normálne tvrdé lopty na normálnom pálkarskom tréningu s týmto. Again, I don't make any money off this, but I think it's an aid worth looking at. There's a flyer on it. They don't really have a European distributor, so if there's enough interest, you may pool through the federation pool and make one order and have it serviced with maybe like shipping costs. Nerobím tomu nejakú reklamu, pretože by som matený, ako ja z toho nič nemám. A zrejme nejaké tie letáčiky, čo tohto týka, budete, aj sa to bude ťažko asi objednávať, lebo v Európe žiadne tady sú neexistuje, možno by to spravila nejaká objednávka, že sa dá objednávka do kopy kúpiť, že to objednáte z federácie, bude ešte potrebujete to povedať. Okay, one of the difficulties we face in Slovakia is the amount of game experience your players get. Jeden z problémov, ktorým stretávame na Slovensku, je množstvo skúseností, s ktorým sa hráči na Slovensku stretávajú. I want to talk about the game approach to practice. Chcem dneska rozprávať o hernom prístupe v tréningu. Počas tréningu to trénovať tak, aby to vyzeralo ako na zápase. Čo najviac prežiť tréning zápasu. There's still a very big need for repetition to develop good habits, and so the muscles are trained to react. Stále je veľmi dôležité spraviť veľké množstvo opakovaní na to, aby sa vytvoril návyk, aby to telo proste reagovalo počas. But if you want your players to react correctly in game situations, ale ak chcete, aby vaši hráči reagovali správne počas herných situácií,
then you have to organize your practice at a certain stage to give them that game experience. Tak musíte organizovať ten tréning, aby počas tých jednotlivých stanoviškov tréningu mali naozaj, aby to bolo čo najpodobnejšie tomu zápasu, aby mali ten pocit, ten stres, ako keby naozaj hrali zápas. And that does not mean, oh, we're going to play games during the week for practice. To neznamená, že budeme miesto tréningov počas celého týždňa hrať zápasy. No, we're going to adapt drills and activities so that they give your players a lot of repetitions in a game-like situation where they have to be physically and mentally reactive. Hej, budeme robiť drily takým spôsobom, aby sa čo najviac podobali zápasu a aby tých čo najviac opakovaní bolo správne pod tým tlakom, jednak fyzickým, aj mentálnym, ako na zápase. And then you can decide after that, was this a mental breakdown or a mechanical breakdown? A potom, keď ich dostanete naozaj do toho stresu, tak môžete na nich zbadať, či tá chyba, ktorú spravili, bola fyzického charakteru alebo mentálneho charakteru. Mechanical breakdown, we go back to repetition drills. V prípade mechanickej chyby vrátime sa späť k tomu opakovaniu tej techniky. Mental breakdown, we give them more game situations. V prípade mentálneho spochybenia, zlyhania, naopak treba im dostať do čo najviac, dať im možno čo najviac tých herných situácií zvládnuť pod tlakom trénera. There are basically 3 techniques you can use Sú v podstate 3 techniky, ktoré môžete používať, to get the game approach into your practice. aby mali herné skúsenosti už aj z tréningu. Alebo približiť ten tréning tej hernej situácii. First one, shaping. Shaping, redesigning the game. A prvá vec je robiť to ostré, ako dizajnovať to ako zápas. Robiť to ako, prispôsobovať to ako zápas. Okay, we do that by one, change the rules. Robíme to tým, že zmeníme jedno pravidlo. Maybe in a game situation, rather than going 3 outs when we rotate, Napríklad hernej situácii, miesto 3 autov, že budeme rotovať. you might go 6 outs, so we don't waste so much time changing sides. Napríklad budeme hrať na 6 autov, aby sa nestrácalo veľa času tým menením striedaním v poli, aj obrany útoku. Or everybody bats, then we change. Alebo každý raz odpáli a potom sa vymeníme. Change the number of players. Zmeníme množstvo hráčov. Some of your modified game situation drills, you may only use half of the infielders. Napríklad zmodifikujeme hernú situáciu tak, aby sa použilo treba len polovičku infieldov. Maybe you have 3 runners at a base instead of 1, so 3 guys are practicing reacting. Možno budete mať 3 hráčov na prvej mete a traja budú trénovať reagovanie na tú situáciu. Change the size of the field. Zmente veľkosť ihriska. I got news for you. Tomorrow when I do my throwing drills, we're going to change the side of the field so we can have everybody inside the gym. Mám pre vás novinku, zajtra keď budeme trénovať hádzanie, tak zmeníme veľkosť ihriska, tak aby sa nám celé zmestilo do telocvične. Maybe I'm working on, and I'll show you the drill later, we're hitting the ball the other way. We only use the right side of the field. Napríklad zajtra vám ukážem drill na to, aby sme, jak trénujeme pálenie do druhej strany ihriska, proste budeme používať len polovičku toho ihriska. Modify the goal and how you score. Normally in baseball you have to go all the way around, touch all the score. Upravte spôsob, akým sa uhrá bod v tom tréningovom nejakom zápase. Their example of contact evaluation is how you change the scoring. Napríklad spôsob, ako to zmeniť, je to hodnotenie podľa tvrdosti odpalu. I didn't get a single, I got a 4. Neodpálil som single, odpálil som 4. Okay? So, you change it, make sure they understand what the goal is and how they're going to score. Ak to zmeníte, musíte si vedomiť toho, aký je cieľ a kvôli čomu ste to robili, aký je zmysel tej zmeny a ako teda aj skorujete. Sometimes you modify the equipment. Niekedy zmeníte výstroj. Okay? So there's a lot of things you do as a coach to redesign a game and get them a more intense game experience. Je veľa vecí, ako môžete zmeniť ten zápas a dať tým hráčom viacej herných skúseností. If we're going to teach them, get them better game experience, the next thing we have to do is make them focus. Ak ich budeme učiť mať viacej tých herných skúseností, ďalšia vec, ktorú budeme robiť je, aby sa sústredili.
You better explain the purpose of this drill. What are we trying to achieve? Treba im vysvetliť zmysel toho cvičenia, aby rozumeli, čo sa snažíme dosiahnuť. If I'm doing a base running drill where I have runners at all three bases. Ak budem robiť drill na beh po metách, budem tam mať všetky 3 mety obsadené asi. I'm at home with a bucket of balls. Som na domácej mete s kyblom lopt. I have a pitcher just simulate a throw, come set, simulate a throw so the runners can get their lead secondarily. Mám nahadzovača, ktorý simuluje nadhod, takže bežci si môžu brať svoj primárny, sekundárny výbeh. I hit a fun goal. Ground ball, fly ball. A fangujem lopty po zemi, lufty, proste čokoľvek. And I have to explain ahead of time A musím ale predtým vysvetliť, that each runner acts like they're the only runner on base. samozrejme, že každý bežec reaguje, keby tam na tých metách bol sám. Even though there's a runner at every base, the bases are not loaded. Aj keď je každá meta obsadená pre toho jedného bežca, to znamená, že mety nie sú obsadené, že je tam sám. The runner third acts like he's the only runner and reacts to the hit accordingly. Na trojke bežec reaguje, keby tam bol sám, a keby tam nebol tí ďalší dva. I have to explain it Musím im to vysvetliť. so they can focus on making the right decision. Takže sa môžu sústrediť na ten správny cieľ. Stop, play, and correct. Don't just let it go. Hej, zastavte tú hru a opravte. Nenehajte to proste ísť ďalej. We got 10 minutes of pitcher defense. Máme 10 minút na obranu nahadzovačov. We just go, and guys are doing it wrong, but we got 10 minutes, we're going to do it. Aha, tak presne naopak, že keď majú 10 minút pre nahadzovačov a pôjdu stávať ďalej, nebudú to zastavovať. Stop and correct, make sure what time you spend on it is done correctly. Hej, že zastavte ich, opravte ich, aby ste mali istotu, že čas, ktorý ste strávili tým trénovaním, bol efektívne vynaložený, že ste netrénovali nejaké prostosti. Ask questions. Pýtajte sa otázky. It's important that you find out, do they understand, but they just didn't do it right that time, or don't they understand? Kladte im otázky, ubezpečte sa, že to pochopili, že to proste akurát neurobili dobre. Že chyba nie je v tom, že nerozumejú tomu, čo od nich chcete. I had to put a rule in one time with the Czech national junior team. Raz som spravil také pravidlo s českým juniorským tímom. We'd be trying to get them to learn our system. Snažili sa aj naučiť systém, We'd stop, correct, zastaviť, opraviť. and the player would say, yeah, but, and start giving a reason why you're doing something A else. hráči začali áno, ale a vysvetľovať im nejaký dôvod, prečo to tak nemohli urobiť. So I had to put a rule in. A teraz som musel zaviesť pravidlo, When we stop, correct, and explain, že zastavíme, opravíme, vysvetlíme. you have two choices Máš dva pokusy. as a player. Ako hráč. You can say, Môžeš I don't understand, povedať nerozumiem and I'll explain it again, a vysvetlím to znova, or okay. alebo áno, rozumiem. There's Jasné. only two options. I don't want to hear Hej, why nič you did okrem something toho. else. Nič okrem toho. Okay? So, make sure they understand it. A ubezpečte tomu rozumejú. Freeze, replay. Zamrznúť, opakovať. We're doing double relays. I hit the ball to the fence. Hráme relay nastavený prirodzeného pola po dvojmetovom odpale. Second baseman goes that way. Shortstop goes that way. Dvojka ide tam, spojka ide tam. Pitcher goes that way. Nahádzovač ide hentam. Stop, freeze. Zakričím stop, zamrznúť. And the first couple times you do it, they all stop and start walking back. A prvá vec, ktorú spravia, keď som to prvýkrát spravil, proste zastanú, ale čo sa vrácať späť. Nie. Ostaňte na tom mieste, kde ste. Look where you are. Pozrite sa, kde ste. Look where the ball is. Pozrite sa, kde je lopta. Look where the runner is. Pozrite sa, kde je bežec. Okay, go back where you started. A teraz sa vráťte späť, kde ste začínali. Now go where you think you should. A teraz choďte tam, kam si myslíte, že by ste mali ísť. If you go the same way, we got to reteach. A ak zase pôjdu na to isté miesto, ako išli poprvýkrát, tak jednoducho treba ich to znovu naučiť, lebo evidentne nepochopili, kam majú ísť. But most of the time, okay, now they go. Ale väčšinou proste si uvedomia, že spravili chybu a rozhodnú sa tam, kam majú sa rozbehnúť. Unfortunately, there's no freeze replay in the game. Samozrejme, že v zápase neexistujú takéto možnosti, že zamrznete a ideme to skúsiť druhýkrát. To v zápase neexistuje. But it's a good opportunity for them to self-correct themselves. Ale je to vynikajúca možnosť pre nich, aby sami seba opravili. Enhancing. Make the game better than just a boring drill. Snažte sa robiť tú hru lepšiu ako len nejaký
nejaký únavný, nudný drill. Present challenges. Snažte sa im dať nejakú výzvu. Spank, could you explain what you do with your control competition in the off season? Spanky, vysvetlíš nám, no, ako robíš súťaženie v presnosti počas mimo sezóny? Okay, we throw at little tires, Hádžeme do malých pneumatík. lawnmower tires, this big. Také maličké, jak z prívesných vlkov, pneumatiky alebo kotačiek alebo niečo podobné. If the pitcher hits the circle in the middle of the tire, Ak ten nahadzovač trafí ten kruh uprostred pneumatiky, he gets a 0. dostane 0. If he hits the black part of the tire, Ak trafí tú čiernu časť pneumatiky, he gets a 3. dostane 3, 3 body. If he misses the whole tire, A ak minie komplet celú tú pneumatiku, he gets a 5. dostane 5. Add up the score, Spočítame skóre, divide by number of pitches, vydelíme to počtom nadbodov and you have a score. a máte skóre. And it's a game. Je to hra. You can, for younger pitchers, you can use a big tire. Pre malých nahadzovačov, mladých môžete použiť veľkú pneumatiku. For old guys, you can use a tractor tire. Pre starých chlapov môžete použiť traktorovú pneumatiku. Now, is that individual competition or team competition? A pýtam sa, máte to ako individuálnu súťaž alebo ako tímovú súťaž? We keep standings during the fall individually, and then there's 2 teams, 6 and 6. Hej, že rozdelí ich na jeseň na nejaké 2 tímy, 6 a 6 nahadzovačov. Samozrejme majú súťaž aj individuálnu. We play games against each other, A hrajú tí 6 ako zápasy proti sebe, kedy. and create problems. We yell at each other. Hej, snažia sa robiť si navzájom nejaké problémy, kričia navzájom na seba, hej, snažia sa sťažovať. Sometimes we do it with all the lights out, Hej, že napríklad vypnú svetlo, hej, keď to robia. just so they can feel their mechanics. Hej, ako na to, aby proste to mali ťažšie a museli to robiť správne aj tú mechaniku aj všetko. But it's fun, and they learn how to focus on hitting their spots. Ale je to pre nich zábava a sústredia sa na to, aby triafali ten cieľ. So as a pitcher, I can let up and throw about 60 miles an hour, be accurate, is that the object of the game? Pýta sa Jim, že či teda ako je to v poriadku, ak ako nahádzujem 60 mil za hodinu triafať tú pneumatiku. Well, we also use a speed gun, Tak Spanky vraví, že no a my tiež, ale na druhej strane používame radar. so they learn what speed they can control the best. Takže ich učia tým pádom, aby vedeli, akú rýchlosť sú schopní, a za akú rýchlosť sú schopní hádzať presne. They usually find out what their comfortable speed is. A väčšinou tí nahádzovači sami prídu podľa tohto na to, že čo je pre nich vyhovujúca rýchlosť. When they overthrow, a lot of fives. Ak proste sú príliš, sa tam byť príliš rýchli, je to nepresné, majú veľa pätiek. We do stress though that it's more important to hit your spot than to throw really hard. Hej, že ich trošku ako v tomto prípade ich na nich kladieme tlak, aby sa trochu viac sústredili na tú presnosť ako na tú rýchlosť. Any rewards for the people that win? Vyhodnocujete alebo odmenujete nejako tých ľudí, ktorí vyhrajú? We give them a Duco. It goes on their locker, it's a sticker. Dostanú nálepku na svoju šatňu, ako tí, ktorí vyhrávajú. Or a t-shirt. It doesn't take much. Hej, to nechce veľa. I mean, you look at American football, the extra stickers they have on the side of their hats, Ak si všimnete, and making good plays and having good games, it doesn't take much. Ak si všimnete, tak americkí futbalisti, hej, čo majú také tie nálepky na svojich helmách vnútri. Za dobré zásahy. Za dobré zásahy, ako neviem, ale dobré záležitosti. You see how he's taking this game approach to practice and shaped it, modified it, and enhanced it. Hej, vidíte, akým spôsobom sa snažíme priblížiť ten tréning čo najviac zápasu, modifikovať to proste tak, aby to bolo podobné. Okay, I'm going to give you a few samples of these type games in addition to what he explained. Pridám vám pár príkladov tých hier, aké počas tréningov hrávame. But I want to show you ways you can make it work in your practice. Spôsob, akým môžete pracovať na tréningu. A najprv ukážem spôsob, akým môžete pracovať na tréningu.
Maybe rather than going your standard routine practice, Možno radšej, ako keby ste robili ten svoj tradičný, štandardný, rutinný tréning. after you're warmed up, loose, arms are loose, start with a modified game. Potom, ako sa rozcvičíte, rozhádžete, začnite s nejakými modifikovanými hrami. As they practice and do these games, redesign them, make them more game-like. Hej, a ako náhle tie hry zvládnu, zmente ich tak, aby boli ešte viac podobné zápasom. You'll see what you can do and can't do with the level of players you Hej, have. vy uvidíte sami, čo môžete a čo nemôžete robiť s tou úrovňou hráčov, ako máte. Freeze replay, have the players come up with the answers, let them be coached. Hej, zamrznúť a skúsiť to znova je dobré, pretože hráči sami prichádzajú na tie odpovede. And design these drills so players understand tactical principles, okay? Hej, a robte tie drily tak, aby tí hráči chápali taktiku tej hry. An example, a tactic is an individual event in a game you use to take advantage of the other team. Hej, taktika je ten individuál, to, čo tá individualita spraví, akým spôsobom to spraví, aby získala výhodu nad tým superovým tímom. Runner on second. Bežec na druhej méte. The tactic is to move him to third base. Taktika je posunúť ho na tretiu métu. How do you do that? Ako to spravíte? Well, the player has a choice. He can hit the ball the other way, Hráči majú na výber. Môžu to odpaliť na pravú stranu, za ňo niekam do pravého pola. or he can bunt. He has a choice. Alebo môže uliať. Proste on sa musí rozhodnúť. If he understands this, Ak tomu rozumie, then he'll know potom vie, if I'm a right-handed hitter, že som právak pálkar, the first pitch is a strike on the inside. takže mi nahádzovač hodí strike inside, ak tomu nahádzovač rozumie. I don't swing at it A ja ak tomu rozumiem ako pálkar, tak ho nešvihnem. because that is the hardest pitch to go the other way. Pretože najťažší náhod, ktorý sa dá, respektíve nedá odpáliť na tú opačnú stranu. Looking for something away that's easier to hit hard the other way. Čakajte nejaký odpal, náhod, ktorý vám hodí od tela, aby ste ho tam do toho outside odpáliť mohli. When you get two strikes, yes, let's just hit the ball hard. Samozrejme, ak máte dva strajky, ako už sa nemôžete vyberať. But they understand what I've got to do. Ale oni musia rozumieť, čo majú spraviť. Say I'm a left-handed pull hitter, Povedzme, že som ľavák, ktorý zaťahuje tú loptu. then I know I'm looking for something on the inside half. Takže samozrejme čakám niečo na to, že mi hodí niečo tej vnútornej polovičky, ku mne. We've got Nolan Ryan on the mound. I can't pull him. Everything's been going the other way to left field. Ale budeme mať Nolana Ryana na kopci a proste nemám šancu zatiahnuť. Budem rád, keď to odpálim do opozitu. These drills should teach this hitter, I can't pull him. I can't help the team by swinging away. A tento drill potom naučí toho pálkara, že toto asi nezatiahnem. Jednoducho musím to odpáliť tak, aby to odišlo preč. But I can drop a bunt down Ako teda nemôžem to odpáliť tak, ale môžem spraviť ulievu. and make sure he moves to third. A tak, aby som sa uistil, že sa on posunie na tretiu metu. So we want, through these drills, help them understand what you're trying to do with your strategy. Takže počas týchto drillov chceme im pomôcť, aby rozumeli, aby pochopili, čo od nich budete po tej taktickej stránke chcieť, aby rozumeli tie stratégie. Okay, briefly I want you to understand the process of a tactical sequence. Chcem, aby ste v prvom rade porozumeli proces tej taktickej následnosti alebo sekvencie. Before the sequence starts, they have to understand the options and understand the situation. Predtým, ako tá samotná asi zrejme začne, tak musia rozumieť možnosti, musia vedieť, aké možnosti majú. Take, for example, runner on third base, 1 out. Napríklad bež na tretej méte 1 out. I can't make a mistake. We worked hard to get here. I got to score. I can't mess this up. Hej, nesmiem spraviť žiadnu chybu, chcem skorovať. Boy, the coach really yelled at the other guy when he got thrown out. Hej, ako coach šialene kričal minulé na jedného pána, ktorý proste ho vybrali pick-offom tej trojke. Okay, I got the fly ball. I'm tagging. Takže musím mať plán. Príde flyball, vrátim sa späť na metu. Infield, they're in, so ground ball. I got to hold, make sure it's through. Hej, infield je vnútri, takže ja musím počkať, až si budem myslieť, že tá prešla pomedzi inzorného pola.
Line drive infield height, I want to shorten up and read. Line drive cez infield vo výške také, že ho môžeš pracovať, musím zastaviť, aj trošku sa vrátiť a čakať, či bude chytený alebo nie. Wild pitch, I want to get a good jump. Zlý nadhod, musím si byť istý, že budem mať dobrý výbeh, stihnem to. And so on. To scramble my brain, all these things I got to think of. Hej, šialené množstvo myšlienok, ktoré sa mi naháňa hlavou a proste je to ťažké. Okay, pitcher throws, I have to read what happens. A nahadzovač hodí a musím čítať, čo sa stane. I have to make a decision of what I see. Musím spraviť rozhodnutie na základe toho, čo vidím. Then I have to apply the knowledge and react. A potom musím aplikovať svoje vedomosti a zareagovať fyzicky. That quick. Takto rýchlo. All that's got to happen. To všetko sa musí stať. That's why you got to practice it. Doesn't do any good to tell them about it. You got to practice it. To je presne dôvod, prečo to musí trénovať. Prečo nestačí jednoducho im to povedať. Now, if we play a practice game, normal baseball practice game, Ak robíme zápasové hry, obyčajné zápasové hry, you know, maybe 4 or 5 of your players get to third base. možno 4 a 5 vašich hráčov dostanú na metu. 3 of those maybe with 1 out. Traja možno, keď bude jeden out. So they may got one experience in that situation. Takže budú mať, jeden z nich bude mať skúsenosť možno byť na tej tretej mete. All the other players didn't. A všetci ostatní hráči proste tú skúsenosť nedostanú. So design drills where everybody gets there under that same speed of the game. Urobte tú situáciu tak, aby si tam dostal každý, aby si to mohol každý vyskúšať a získať tú skúsenosť na tej tretej mete byť. Give you an example of batting practice that's like batting practice with a twist. Dám vám príklad palkárskeho tréningu s nejakou výmenou. Again, slang doesn't translate, but it's called bingo, bango, bongo. Volá sa to bingo, bango, bango. Okay. So, we start batting practice with runner on first base. Začíname batting practice, bežcu na prvej mete. Some offensive philosophies are get them on, get them over, and get them in. Jasné. Jeden z princípov hovorí, dostaňte ho tam, dostaňte ho cez, dostaňte ho domov, alebo dnu. So, the first pitch is hit and run. Takže prvý náhod, keď máme bežca na prvej mete, ten pálkar, čo ide pále, to je hit and run. The run and have your batting practice pitcher come set. Don't have him throw. Have him come set and then throw. Hej, ak máte nahádzovača na batting practice, nehádže iba tie lopne, naozaj zastane ako nahádzovač na zápase v sete a až potom nech nahodí. Runner reacts. A bežec reaguje. Batter knows the ball's got to hit the bat, the ground, or me. Pálkar musí odpáliť tú loptu na zem, za toho bežca na zem. Now you've already taught them adjustments that you want. Spread out, hands higher, bat flatter, whatever you teach and hit and run. You've already taught them that. Hej, všetko, čo ste ich predtým učili o tej mechanike, nohy od seba, ruky hore, oči na široko, to všetko vedia. We're practicing doing it. A teraz trénujeme to, ako to urobiť. Now, that runner's on second base now. Ten bežec teraz na druhej mete. Pitcher comes set. Nahádzovač do setu. Goes home. Batter must sacrifice bunt to third base. Pálkar musí urobiť sebojovú na tretiu metu. Again, you've taught. I want the ball down the baseline. Znovu, už ste mu povedali, že chcete loptu na čiaru. Or maybe you teach bunt the ball where it's pitched. We don't want to pop up. Možno ho učíte, že aby tú loptu udal tam, kam je nahodená, pretože nechcete luft. We teach bunt strikes. Učíme tou pálkou uhnúť, keď to není strike. Okay. After we sacrifice him to third, Potom, ako sme sa sebaobetovali poslali na trojku, next pitch, suicide squeeze. ďalší náhod, sebevraždná squeeze play, hej, squeeze play. Squeeze play, yeah. Then he gets a number of swings or hits, and you set the number 5. Potom ten pálkar dostane nejaké množstvo určité odpalov. Vy ste ich predpovedali 4, 5, 6, proste. After that, then the batter, last pitch is a drag bunt and run to first base. Now he's the runner at first. A posledný nástup toho pálkara na pálke je tlačená ulievka alebo ulievka prehyb. Hneď ak uleje, šprintuje na jedničku a opäť máte bežca na prvej mete. You compare that to the normal
2 bunts, 1 hit and run, and 10 cuts back in practice. Hej, môžete to zmeniť na 2 ulievky a neviem čo a 10 švihov, proste ako je to na vás. Which one prepares you best for the game? A čokoľvek, čo si myslíte, že vás najlepšie pripraví na zápas. Another way that you can take a common thing we do with our pitchers during the week and get it more game-like. Ďalšia vec, ktorú často robíme a môže nahadzovačov aj počas týždňa dostať do takého tej situácie, aké by boli na zápase. Have them do their bullpen in sets of 10, maybe 15 pitches, then stop, talk, communicate, a little bit of break time, then come back and do it again. Robte ten nahadzovací tréning tak, že ten nahadzovač odhádže 10-15 náhodov, jak počas toho jedného inningu, potom spravte krátku prestávku, kedy sa bude môcť porozprávať, kedy si nejakým spôsobom oddychne, jak keby bol jeho tým v útoku na pálke a potom pokračujte ďalej. I'm guilty of this, what a lot of us do. They'll throw a pitch, we stop and talk and correct, and they'll throw another 2 pitches. That's not game-like. Hej, že v prípade, keď hodí na dvore, prídeme za ním a rozprávame, ukazujeme niečo a potom aj ďalšie 2 zase ho zastavíme, není to ako zápas. Okay. Now, there are times you want a technique bullpen, but we're just working on getting the right rotation, maybe on your curveball. We do interrupt, work, correct. Samozrejme, že keď pracujeme na tej technike, priamo učíme ich to, že ich učíme, zastavujeme a bavíme sa s nimi o to. Throw imaginary batters in bullpens. Háčte napríklad počas niečoho podobného na imaginárnych pálkach ten svoj bullpen, hej. Keď včera povie, že je to strike, že je to ball, že je to bebečko alebo home run alebo niečo podobné. Realize there's many different bullpens. Uvedomte si, že je množstvo rôznych spôsobov, ako ten bullpen tým nahádzovač, tréning nahádzovačský robí. Okay, bunting and base running reaction drill. Try to get in situations runners, pitchers, batters have to look at. Ulievková bežecká nejaká hra, snažte sa učiť bežcov, poliarov, nahádzovačov reagovať na to, čo sa deje. Okay, we have runners at first, second, and third. Máme bežcov na prvej, druhej a tretej mete. The runners react to the bunt or non-bunt as if they were the only runner on base. Bežci reagujú na ulievku alebo na neulievku, aký boli zase jediný jeden bežec na mete, aký mety boli prázdne. Pitcher throws home most of the time with emphasis on strikes, not velocity. Hej, nahadzovač hádže domov, normálne nahadzuje s tým, že kladie dôraz nie na rýchlosť, ale na presnosť. Sometimes he'll intentionally throw a pitch in the dirt. Niekedy na schvál hodí loptu do zeme. Catcher gets to work on blocking. Samozrejme, catcher musí pracovať na blokovaní lopty. Runner third gets to work on reacting going because he's the only V tom runner. prípade bežec na jedničke samozrejme reaguje na to tým, že tú metu ukradne na tú loptu do zeme. Runner third gets to work on coming off and see if he gets away enough to score. Bežec na trojke trošku vybehne a pozerá sa, či teda catcher to tu zablokuje, alebo či prejde za ňu, či bude mať možnosť skórovať. The batter bunch strikes or sometimes fake bunt and slash. Hej. Pálkár ulieva tie nadhody a niekedy len stiahne tú pálku a švihne, proste hra slash bastarda. Defense must react to both of those. Obrana musí reagovať na obidve tieto možnosti. Now, as coach, you let the defense know which one's the live runner. Vy ako coach musíte ale obrane samozrejme povedať, ktorý je skutočne bežec pre nich. All 3 runners will run, but you say live runners first. Všetci bežci ale bežia, ale vy musíte povedať, že hrajte na toho z druhej mety, teda na toho z prvej mety. Live runner second. Váš bežec je na dvojke. Live runner third. Možno váš bežec bude na trojke. Not a situation you practice very often. Je to nie situácie, ktoré veľmi často trénujete. It's a safety squeeze. Je to jednoducho bezpečný squeeze. Infield's got to run in, field the bunt, check the runner, and throw the batter out. Infield musí šprintovať, zdvihnúť tú loptu, skontrolovať bežca, ak nemá šancu, hodiť to potom na jedničku. The runner gets to practice following the third baseman in on the blind side. Hej, bežec na tretej mete musí sa strénovať to nasledovanie toho poliara na jeho slepej strane. Again, I see a lot of safety, I see many safety squeezes or safety bunts where the runner just doesn't take advantage of it. They got to throw it away for you. Videl množstvo squeeze playov zahraných tak, že jednoducho bežec z toho nevyťažil nič, jednoducho prekvapený, čo sa vlastne deje. Catcher acts the bunts, block ball in dirt, look for pickoffs after the batter misses the bunt. Hej. Treba, aby tí bežci boli pripravení na pick-offy od catchera, potom ako ten pálkar tú loptu neuleje. Now,
everybody has to practice their own little situation, but it's closer to game physical and mental situation. Každý z tých hráčov trénuje svoje vlastné situácie, ale je to pre nich veľmi blízke tým naozaj s tým herným situáciám. Any questions on that drill? Nejaké otázky na tento drill? You must have taught everybody their basic job before you get to this, understand that. Treba, aby každý z tých ľudí vedel, čo bude ich robotou ešte predtým, ako to pôjdu robiť. Aby tomu rozumeli. Freeze, stop. Zakričíte, zastavte, zamrznite. Why are you here? Prečo si tam? And find out if he just doesn't understand where he's A going. musíte prijať to, či proste, ak je to naozaj v tom, že nerozumie tomu, čo má robiť. Or did he just get excited? Alebo len preto, že jednoducho bol zrušený a zbol sa niekde, ani nevie sám prečo. Okay. No questions. You understood that. Takže v pohode, žiadne otázky, rozumiete to. Now, that's a drill one coach can run. To je drill, na ktorý stačí, aby jeden kauč tam bol, aby ten drill frčal. You don't need a staff of 4 or 5. Nemusí tam byť 4 a 5. Okay, now, I'm going to show you a drill that replaces when we just pitcher kind of simulates throwing home, coach hits a fungo, he jogs over and gets it, typical spring training. Pitcher defense. Ukážem vám teraz drill, ktorý normálne sa robí tak, že nahádzovač tú loptičku hodí na domácu metu, pomôcť to otlúše šlápnuť jedničku a podobne. Typický drill jarných tréningov. We're going to make people make mental decisions as well as physical actions. Chceme, aby tí hráči boli zaťažovaní tak mentálne, ako aj fyzicky. Now notice, I'm not using a full team, I'm not even using a full infield. Nepoužívam celý tým, dokonca nepoužívam ani celý infield. Okay. Pitcher on the mound. Nahádzovač na kopci. We'll have him come set because there's a runner on second. Necháme ho zastaviť v sete, pretože máme bežca na dvojke. And the runner reacts to him going home, not stealing, but getting a normal secondary. Takže bežec reaguje na ňo, na toho nahádzovača, nie ako keby kradol, pretože trojka sa moc nekradne. Ja keby normálne nahádzol, robí sekundárny výber. He doesn't throw a ball. Ale ten nahádzovač nehodí tú loptu. We have a screen right here. Máme tu na screen vpredu si to. This is the bullpen pitcher. Tu Or je, batting practice pitcher. tu je nejaký nahádzovač, ktorý proste páli, alebo nahádzuje betting practice, tak je tam, nahádzovač, ktorý hádže betting practice tomu pálkarovi na domácej mete asi. This is the screen. I stand off the side. I toss underhand. Takže ja stojím s tým screenom a spodným tosom to tam hodím. And we want the ball on the outside half the plate. A chceme ho hodiť na outsideovú stranu mety. Okay? So, now the ball is in play. A teraz je lopta v hre. Batter, we want him to work on driving the ball the other way. To, čo chceme od pálkara, chceme, aby tú loptu tlačil na opačnú stranu ihriska, hej, práva do toho svojho opozitu. The runner has to react where the ball's hit. Bežec musí reagovať podľa toho, ako bola tá lopta odpálená. Ground ball, Lopta hits po zemi, left, past the pitcher, minie nahádzovača, he advances. pokračuje. If the batter messes up and pulls the ball, he has to react differently. Ak naopak ten pálkár to počube a tú loptu zatiahne, musí reagovať podľa toho. The batter hits a fly ball or line drive, Ak ten pálkár odpálí flyball alebo line drive, musí reagovať. Zamrzne, vráti sa na metu alebo niečo. okay? If it's a ground ball, we want these two people working on getting the ground ball out. Ak je to ground ball, chceme, aby tí dvaja hráči pracovali na tom, aby toho pálkara vyautovali. Second baseman, first baseman learn to communicate, Prvometár a druhometár sa učia komunikovať. okay? So that we don't get hung up, tangled up, going after the same ball. Hej, takže sa nestane to, že by išli obidvaja po tej isté lopte, alebo naopak, obidvaja to nehajú práve tam do druhého. Second baseman needs to communicate early. I got it, I got it. Druhometár musí komunikovať včas. Mám ju, ja. You don't want the first baseman looking to see if he's got it. Nechcete aj prvometár sa pozeral a kontroloval to on, či teda ten druhometár to chytí alebo nie. Ground ball this side, pitcher's got to get over and cover. Ak je tá lopta blízko piča, jednoducho nahádzovač musí vyštartovať a ísť kryť prvú metu. He learns his first step is here on the ground ball. A tým pádom sa učí to, že jeho prvý krok je tam po ground balle na tú stranu od neho.
If the second baseman gets the ball, he stops. Samozrejme, ak druhometár tú loptu chytí, zastane. If it gets through, Ak prejde cez neho, he's got to hustle down and back up home because the other second's coming around. musí pod plusom zabiehať domácu metu, pretože máme bežca na druhej mete a hrozí to, že budeme hrať na tú domácu nejaký príhod zadného pola. If it's a fly ball to the outfield, Ak je to flyball z zadného pola, he's got to go back up third. musí sa rozbehnúť, zabiehať tretiu metu. He's got to learn that, yeah, my first two steps are here. I see it's a different play. Now I hustle back. I've Musí got another sa job. naučiť, že prvé moje 2 kroky smerujú k prvej mete, ale ako náhle je z toho niečo iné, musím to zmeniť a ísť niekde inde. First baseman knows he's got to cover, feed, or be cut off to home. Hej, prvometár vie, že bude tú loptu spracovávať, bude šlapať tú metu, alebo bude robiť cut-offa domov. Again, Znova, previous to this, you've taught runners what you want them to react to. You've taught these people how to cover. zase musíte vysvetliť tým bežcom, na čo majú akým spôsobom reagovať. Musíte vysvetliť tým infielderom, respektíve tým poliarom, čo a ako majú hrať. But now, we're making them both think ahead of time and react and correct as it goes along. Takže teraz sme spravili to, že aj jedni, aj druhí budú počas toho tréningu v nejakom časovom strese budú musieť reagovať. Just takes one coach to run this drill. You have to teach it. But Zase stačí jeden kauč, ktorý jednoducho bude tento drill robiť. I will tell you, back up away from it a little bit so you can see the whole picture. Hey, Don't get in the middle of it. Odstupte, robte trošku odstupte niekam do foulballu, ku backstopu, kam odkiaľ. Môžete celé to ihrisko vidieť na jedenkrát. Nestojte uprostred, že sa to bude okolo vás kmítať, lietať. Ask questions, freeze replay, all good ones to use, especially if you're the only coach, freeze replay might be your best teaching technique. Hej. Ako kauč chcete, aby rozmýšľali, používajú techniku, zamrznúť a zopakovať to, hej. Chcete, aby oni boli, ak sami prichádzali, najmä ak ste jediný kauč. You may have more than one person out of position and it gives you time to, okay, work with Pretože pitcher, sa môže stať, že máte v jednom čase viac ako jednu osobu, ktorá robí niečo zlé. then talk to the runner. Takže môžete, keď vám zamrznú, porozprávať sa s nahadzovačom, potom sa porozprávať s bežcom, čo mal spraviť ináč, aby na budúce už to urobil dobre. Okay. All right. Last one I want to talk about is what I call situation game. Posledná, čo sa budeme rozprávať, je to, čo volám situačné hry. For years, in fall ball, we would just play games with junior colleges, other colleges, and we just go and play, and whatever happened, happened. And we tried to learn from the situations that came up. Roky sme hrávali a nehávali sme to tak proste, nech sa stane, čo sa stane a učili sme sa z toho. If you play inter-squad games pre-season to get ready, Ak hráte nejaké také medzizápasové, priateľské zápasy a zápasy medzi, že rozdielite teda ten tým na dve družstva, or if you play practice games that don't count with Alebo maybe hráte- another local club, alebo hráte nejaké zápasy s nejakým blízkym klubom, ktoré sa nerátajú do tabulky alebo čo, len také prípravné. I would recommend you consider a situation game. Odporúčal by som vám, aby ste sa snažili hrať tie hry podľa tých jednotlivých situácií. I'm going to make sure we have to practice the situations that we will expect them to be successful at once we get into games. Musíme trénovať situácie, v ktorých budeme chcieť od nich, aby boli úspešní, keď sa dostanú do zápasu. Okay? Now, this is just sample. You can make any situation you want. You know what your team needs to work on. Toto je len príklad situácií, ktoré môžete trénovať. Vy sami si môžete zvoliť situácie, ktoré váš tým potrebuje trénovať. First inning, I want to start off runners on first base, nobody out. I don't wait for somebody to get on base. We start with the runner on first. Hej, First prvý batter. inning ideme hrať s bežcom na prvej mete a hráme sa, že je 0 autov. Nechcem čakať na to, či sa dostane alebo nedostane niekto na prvú metu, kedy sa tak stane, hej. Proste dáme tam bežca a začíname tak, 0 autov a bežca na prvej mete. The batter, the runner, the third base coach, if you're coaching third, you're practicing this Hej. situation. Pálkár, bežec, kauč na tretej mete, ak vy kaučete na tretej mete, tak aj vy sa učíte a trénujete tú situáciu. They're practicing getting my signs. A oni trénujú prijať váš signál. The defense is having, okay, got runner on first, what are the possibilities? Hej, naopak obrana si hovorí, OK, mám bežca na prvej mete, teda aké sú naše možnosti, čo sa od nás, čo budeme musieť zahrať. The whole package is available to you with runner on first, nobody out.
Hej, toto všetko je pre vás dostupné s tým bežcom na prvej mete. Pitcher has to, okay, I'm in a jam, I didn't get that first batter out, now I gotta bear down and pitch good from the set position. Hej, nahadzovať zase je pod tlakom, OK, sme bez automata, bežca na prvej mete, no budem sa musieť nejako vysekať. Ide do setu a skúša hádzať, hej, pod tlakom zase. Ball's hit and play, whatever happens, base hit. Lopta daná do hry proste odpálená, bez hľadu čo sa stane. Luft alebo jednometový hit. Before the next batter comes up, the batter is run at first base, nobody out. A potom, ako sa to dohrá, opäť máme bežca na prvej mete a je žiadny out. We may hit and run, we may steal, Môžeme hrať i ten rán, môžeme kradnúť, we may bunt and run. môžeme ulievať, môžeme hrať zúčoku a bunt and run. Hej, máte množstvo variácií, ktoré môžete natrénovať. Again, remember how we modified the game? Then we can go 3 outs, or I'm going to say we're going to go 6 batters. Hej, pamätáte sa, ak som povedal, že môžeme ísť na 3 outy, alebo môžeme povedať, že máme 6 pálkarov, alebo... Then switch sides. A potom to samozrejme vymeniť. The other team, runner on first, nobody out. A potom druhý tým, bez na prvej mete a bez autu. Second inning, we got a runner on second, nobody out. Druhý inning má bez na dvojke, žiadny out. Again, you can pick outs or batters. Zase môžete vybrať množstvo, môžete hrať na auty, alebo na pálkárov, alebo... But we're getting more people experience in that situation. Ale dávame počas situácie väčšiemu množstvu ľudí získať skúsenosti. More opportunity for you to teach. A pre vás viacej možností učiť, naučiť ich niečo. Okay, so I just go through this like runners first, third, one out, a very vulnerable situation. Prvá, tretia, jeden out, veľmi častá situácia. And it's a great opportunity to learn aggression on the bases. Je to veľmi dobrá možnosť natrénovať si ten agresívny base running. And then I'll throw one in, nobody on base, nobody out. Potom zase treba z nikto na metách, 0 autov. Play natural baseball. Pitcher's going to get first strike, first batter. Nahadzovač sa snažia dostať prvý strike, dostať prvého pálkara. Runner on third base, one out. Bežec na tretie, 1 out. But you can see what I've done here. I just picked situations that we want to perform successfully when we get to a real game. Vidíš, som to všetko spravil a čo sa dá natrénovať na to, aby ste tie situácie zvládli a neskôr boli potom úspešní v zápasoch. Stop and teach, freeze, replay, all those can be used here. Zastaviť a učiť, zamrznúť a zopakovať. To všetko sa tu dá použiť. Okay. Those are just some samples. Yes, young man in the back. Otázka, tam hore na pravo, ten mladý muž. I was going to say, Jim, that if you don't have enough players for a full inner squad, you can use the stopwatch. Hej. Ak nemáte napríklad dosť hráčov na to, by ste hrali hru v rámci svojho vlastného klubu, môžete používať stopky. Or maybe you only got 12, 14 players. Alebo napríklad máte 12, 14 hráčov. Each team has 4 players. Two groups on defense, one hitting. Každá skupina má povedzme 4 hráčov, jedna je na pálke a 2 sú v obrane. Whether you use a stopwatch, Môžete používať stopky, or you modify the size of the team, alebo vy modifikujete, upravíte množstvo členov toho jednotlivého tímu. okay? You just use your imagination. Jednoducho používajte svoju predstavivosť. Teach the basics, give them repetition. Učte základy, dávajte im množstvo opakovaní. But we have to have a bridge between the fundamentals to the game. Ale musíme byť schopní postaviť most medzi tými základmi a medzi zápasom. And we don't play enough games Ak nehráme dosť zápasov to get that. na to, aby sme to urobili, len v rámci tých zápasov. So you need to create game-like situations and give them a lot of practice at it. Takže sami musíte si tvoriť tréning, ktorý bude tým hráčom dávať skúsenosti herných situácií. Questions, comments? Nejaké otázky, nejaké komentáre? We all need our afternoon espresso to get going again? That's all right. We got Mr. Coffee coming up. Takže v pohode máme teraz After 5 minute pána break, kávu, ktorý Terry's gonna wake you up. Máte 5 minútiek, dajte si kávičku, preberte sa a ešte máme pred sebou jednu.